Hľadať si bývanie ako mladý človek vôbec nie je jednoduché. Vlastne je to úplne všetko, len nie je jednoduché. A keď ste v takej situácii, aj vy vôbec to nie ste sami, pretože ja sa tiež idem práve pozrieť na obhliadku bytu, pretože si hľadám s priateľom vlastné bývanie a zatiaľ celkom neúspešne. Tie ceny sú proste nezvládnutelné, miesta je málo a parkovania to už nie je vôbec žiadne. Takže poďme sa spolu pozrieť, či sa mi podarí nájsť nejaký byt, ktorý si ako mladý človek môžem dovoliť a v ktorom si viem predstaviť fungovať. Na pláne mám prejsť celkovo 2 byty a potom sa rozhodnem, čo urobím ďalej. Nie, že by to boli jediné 2, ktoré som si pozerala. Inzerátov som už videla aspoň 100 000. Správy majiteľom som písala asi každý deň, ale toto sú 2, ktoré sa podarili a mám ich tento týždeň na pláne. Prvý byt bol na predaj a bola som sa na neho pozrieť v centre Trnavy rovno za hradbami, čo už napovedalo jeho cenu. Nakoniec stal 260 000 eur, čo je neuveriteľná suma a naozaj neutiahnuteľná. S parkovaním by problém nebol, keďže je to rezidenčná zóna. No zaviazať sa do budúcna bytu, ktorý má hodnotu domu, mi nedávalo dlhodobo zmysel, tak som išla hľadať ďalej. Od obhliadky prvého bytu, ktorý bol na predaj, ubehol približne týždeň a dnes idem na obhliadku ďalšieho. Tentokrát bytu, ktorý je na prenájom, nie na predaj. Chcela som si to vedieť porovnať a vedieť to porovnať tak trochu aj pre vás, aby som vedela, aké sú tam možnosti, výhody, nevýhody. Prvý byt na predaj bol v Trnave, ale teraz som v Zavare, čo je obec približne 15 minút od Trnavy. A myslím, že toto by mal byť trošku menší byt. Nie som si úplne istá, či to bude vyhovovať na bývanie mne a môjmu partnerovi, pretože obidvaja sa pohybujeme v hudobnom, showbiznisovom, kameramanskom a jednoducho s nami cestuje strašne veľa techniky, dodávka a dokopy máme 3 autá, čo je veľmi veľa. A aj keď sme sa v minulosti sťahovali, tak bol to trochu problém, pretože zohnať si byt, kde je dostatok parkovania a dostatok úložného priestoru, je naozaj veľmi náročné. Ale keďže sme teraz nie v meste, ale v obci, v pokojnej obci, tak si myslím, že tu by to malo byť celkom v poriadku. A pokiaľ tam bude parkovanie rovno pod bytom, že by sme tam videli, tak to bude ideálne. OK, mám za sebou už druhú obhliadku, stále sedím dolu pod bytom. Zistila som, že nájomníci a predajcovia nemajú úplne radi, keď natáčam ten byt, takže som vás tam nemohla zobrať. Byt, v ktorom som sa bola práve pozrieť, stojí 680 eur mesačne. Mimo mesta, mimo Trnavy, v obci, čo je znova naozaj dosť, akože fakt to vôbec nie je málo. Kým som prišla pozrieť na túto obhliadku, tak sme minulý týždeň s priateľom už zvažovali aj iné možnosti a to je stavať dom. Čo znie na prvý pohľad ako oveľa väčšia ako si kúpiť byt, alebo prenajímať si byt mesačne, ale vo výsledku sme prišli na to, že s výpočtom hypotéky by nás nový dom, ktorý bude náš, vyšiel 350 až 400 eur mesačne. S tým, že postaviť si úplne nový dom nás vychádza o 100 000 eur lacnejšie ako prvý byt, v ktorom sme sa boli pozrieť, čo je šialená suma, povedať, že to je o 100 000 eur menej. A aj v rámci hypotéky to mesačne vychádza menej ako nájom. Samozrejme dohliadam na to, že môj priateľ má možnosť zobrať na seba hypotéku, ktorú budeme potom splácať spolu. A tiež na to, že máme rodinnú záhradu, kde si tento dom môžeme postaviť. Ak by sme si mali kupovať pozemok a stavať tento dom, určite by to vyšlo najmenej ako ten prvý byt, v ktorom sme sa boli pozrieť, aspoň tých 250 000. Ale keďže máme miesto, kde si tento dom vieme postaviť, tak pravdepodobne pôjdeme do toho. Zádrhal je ale v tom, že aj dovtedy musíme niekde bývať a momentálne to riešime bývaním u rodiny a uvidíme, čo bude ďalej. Takže pravdepodobne pôjdeme do možnosti postaviť si náš vlastný dom, pretože vzhľadom na nájmy a kúpy bytu to je najlogickejšia a paradoxne najlacnejšia možnosť.